tu u nás vo farskom kostole Bošáci na Veľký piatok Mariánskeho roku 1988. Rok čo rok naša cirkev si pripomína udalosti umučenia a smrti Pána Ježiša práve dnešný deň Veľkého piatku. Udalosti jedného dňa a jednej noci sú zhrnuté do tzv. Paší, ktoré sa spievajú alebo čítajú. Tieto pašiové udalosti umučenia smrti Pána Ježiša môžu sa previesť aj v dramatickom spracovaní, na ktoré sme vás pozvali dnešný deň. Je to záležitosť amatérska, záležitosť ľudí, otcov rodín, ale i mladých ľudí, ktorí sa dobrovoľne, bez nároku na nejaký honorár alebo nejakú odmenu, rozhodli naštudovať tieto pašiové hry. Znásledňujú umučenie, začínajúce vstupom Ježiša do Jeruzalema na Kvetnú nedeľu a končiac ukrižovaním Krista na hore Golgota. Pašiové hry, to je vec čiste náboženská. Ak by sem prišiel niekto a hľadal by v tom nejakú vec politickú, tak prosím, veľmi by sa mýlil a je tu na nesprávnej adrese. Otec biskup o tomto vie, pretože je chorý, my mu to chceme natočiť, tak si to prijal, aby si potom sám to mohol doma pozrieť. Sestry a bratia, pašiové hry, to je vlastne modlitba, kedy sa budeme modliť. Vy svojim zrakom, sluchom a najmä srdciami vžite sa do jednotlivých scén a udalostí. Nech toto naše stretnutie je prejavom hlbokej viery, nádeje a lásky. Nech toto naše stretnutie je dôkaz lásky ukrižovanému Ježišovi. Ešte raz vás všetkých vítam a prajem vám pekný, duchovný, hlboký zážitok. Keďže sa mnohí pokúsili po poriadku vyrozprávať udalosti, čo sa u nás stali, ako nám ich podali tí, čo ich od počiatku sami videli a boli sluhami slova. Preto i ja som od prvopočiatku všetko dôkladne preskúmal. A zaumienil som si to všetko rad radom opísať, aby ste poznali spoľahlivosť náuky, ktorej vás učili. Bola blízko židovská Veľká noc. A tak mnohí z okolitej krajiny odišli pred sviatkami do Jeruzalema očistiť sa. Čo myslíš? Že by na sviatky naozaj neprišiel? Ale veď každý rok chodí a ľudia sa dopytujú a ja by som tiež rád videl nejaký ten zázrak. Vieš, čo sa mi stalo? Bol som pri hrobe Lazara. Už tam bol 3 dni, zapáchal. Prišiel Ježiš a povedal: Lazar, vidí ho. Lazar vyšiel a chodil. Neuveríte. A ja som bol na pohrebe najistému mládencovi a keď ho nesli prachy, on pristúpil k nemu a povedal mu: mládenec, ja ti vravím, vstaň. A on sa postavil a začal kráčať. Úžasné, neuveríte. Tak to isto to povedal aj Jairosovej dcére, že dievča stane. Ono stalo a chodilo. Všetci sme sa tomu divili. To sú zázraky. Čo myslíš?
Odkiaľ vám berie tú moc a silu, že robí také zázrak, že ozdravuje chorý? Vaše kde si mŕtvy? Neviem. Ale vieš čo, počkajme tu chvíľu. Možno nejaký zázrak uvidí. Počkajme. Zdá sa mi, že už tam niekto ide. Ježiš vedel, že mu prišla hodina odísť z tohto sveta k Otcovi, a pretože miloval svojich, ktorí boli na tomto svete, až do konca ich miloval. A pri večeri, keď diabol už vnúkol do srdca Judášovi, synovi Šimona Iškariotského, aby ho zradil, Ježiš vedomý si toho, že mu Otec dal do rúk všetko a že od Boha vyšiel a ide k Bohu, stal od večere, zobliekol si vrchné rúcho, vzal si zásteru a opásal sa ňou. Potom nalial vody do umývadla. Potrebuje umyť. A inak je celý čistý. Aj vy ste čistí, ale nie všetci. Umýval nohy učeníkom a utieral zásterou, ktorou bol opásaný. Thank you.
Chápete? Vy ma oslovujete učiteľ a pani. A dobre hovoríte, lebo to aj som. Keď som teda ja, pán a učiteľ, umiel vám nohy, aj vy si máte jeden druhému nohy umývať. Dal som vám príklad, aby ste aj vy robili tak, ako som ja urobil vám. Veru, veru hovorím vám, sluha nie je väčší ako jeho pán, ani posol nie je väčší ako ten, ktorý ho poslal. Ak toto pochopíte, ste blahoslavení, ak podľa toho aj konáte. Chápete teda, čo som vám urobil? Dal som vám príklad, aby ste si navzájom robili dobre. Aby ste sa navzájom milovali. A teraz poďme k stolu. Tieto udalosti sa odohrali vo večerných hodinách 14. Nisana. To znamená v prvom mesiaci židovského kalendára. Ježiš už myslí na blízke umučenie a smrť. Mal ľudskú dušu ako my. S celým obsahom šľachetných citov. Preto ho táto myšlienka hlboko a bôľne rozhodnila. Ale poslušne sa chce podrobiť otcovej vôli, lebo práve na to prišiel na svet, aby utrpením a smrťou ľudstvo vykúpil. Židia však neuverili v neho, hoci toľko veľkých divov urobil pred nimi. Bola to Božia vôľa, že aj medzi 12 najbližšími mu neuverili všetci. Vtedy sa zhromaždili veľkňazi a starší z ľudu u Kajfáša, že Ježiša zabijú. Skôr, ako zasadli k večeri, Ježiš povedal. Veru, veru hovorím vám, jeden z vás ma zradí. Kto je to? Ja vás pýtaj sa, kto je to? Pane, kto je to? Ten, komu podám namočenú smytku. Judáš, čo chceš urobiť, urob čo najskôr. Tridsať strieborných šiklov. To bola cena otroka. A za to Judáš Iškariotský zrádza majstra. Až po odchode Judáša začína stolovanie. Túžobne som si želal jesť s vami veľkonočného baránka skôr, ako by som trpel.
židovská Veľká noc je spomienka na poslednú noc v Egypte, kedy Boh posíla anjela povraždiť prvorodených. Jedine krv barančeka na dverách zachránila židov. Tam sa začal nový úsek dejín Izraela. Preto Boh mení aj začiatok ich roka, ktorý sa začína mesiacom Nisan. Pri dnešnej večeri, veľkonočná večera starého zákona, najmä jej symbolický význam, je už ukončený. Nastáva vyslobodenie celého ľudstva spod jarma hriechu. Táto večera je prípravou na nebeskú hostinu, kde sa stane radostnou skutočnosťou. Toto je moje telo, ktoré sa za vás dáva. Vezmite a rozdielte medzi sebou. Ježiš ustanovuje sviatosť oltárnu. Berie do rúk nekvasený chlieb, vzdáva vďaky Otcovi, žehná ho, láme a dáva svojim učeníkom. Tento kalich je nová zmluva mojej krvi, ktorá bude vyliata za vás. Toto robte na moju pamiatku. Ježiš sa lúči so svojimi učeníkmi. Spásu a víťazstvo Krista nad hriechom budú oslavovať hostinou vyššieho poriadku až do konca čias. Pitie z kalicha znamená konať hostinu, sláviť veľkonočnú večeru. A tak aj nové víno piť v kráľovstve Božom znamená večnú spásu. Nakoniec Ježiš dáva apoštolom príkaz sláviť túto večeru svätú omšu. Moc sláviť ju dostávajú len ním poverení až do konca čias, teda kňazi. Ešte krátky čas
som s vami. Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa navzájom milovali tak, ako som ja miloval vás. Potom poznajú všetci, že ste moji učeníci. Idem vám pripraviť miesto, lebo v dome môjho otca je ešte veľa príbytkov. Nech sa nezarmucuje a nestrachuje vaše srdce. Deti moje, ešte chvíľu som s vami. Budete ma hľadať, ale ako som povedal Židom, aj vám teraz hovorím. Kam ja idem, tam vy prísť nemôžete. Už nebudem mnoho hovoriť s vami, lebo prichádza knieža tohto sveta. A teraz poďme odtiaľto. Vyšli na Olivovú horu. Ježiš sa cez svoje nastávajúce umučenie a smrť pozerá na večnú slávu, ktorú ako Syn Boží mal a má u Boha Otca a ktorej sa aj ako človek čoskoro svojim vzkriesením a na nebo vstúpením stane plne účastným. Zmocňovala sa ho hrôza a úzkosť. Sadnite si tu, kým sa pôjdem pomodliť. Bedlite a modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Peter, Jakub a ja, je čas, poďme. Pane, kam ideme? Počkajte tu na mňa, kým sa pôjdem pomodliť. Bratia, poďme a pomodlíme sa. Otče, pozri svojim otcovským zrakom na moju strašnú opustenosť a daj mi sily. Predrahý Otče, ty si ma poslal na tento svet, aby som ho svojou krvou vykúpil, aby som tvoju slávu rozšíril a dal tvoje kráľovstvo ľuďom. Otče, všetko som urobil, čo bolo tvojim želaním. Vždy som plnil tvoju otcovskú vôľu a nikdy som sa ti neprotivil. Otče, počuj ma teraz.
tejto preťažkej chvíli. Prosím ťa, ak je možné, vezmi tento horký kalich odo mňa, ale nech sa stane niečo, ja chcem, ale čo ty chceš. Duch je síce ochotný, ale telo slabé. Majstre! Nechaj tak, Jan. Poď, Jan, klakníme si ešte a pomodlíme sa, lebo sme slabí. Je moja duša až na smrť. Otče, každý ma zanechal, ale teba prosím, zostaň so mnou. Ale ak je potrebné, aby som tento kalich vypil až do dna, tak nie moja, ale tvoja vôľa, nech sa stane. Otec tvoj nebeský si žiada, aby si svet svojou drahou boskou krvou vykúpil. Jeho vôľa je pevná a nezmeniteľná. Nesiem ti posilu od Otca, aby sa takou stala i vôľa tvoja. Príjmi a vypij ten kalich, ktorý ti tvoj nebeský Otec posiela. Mie nadovšetko, tvoja vôľa, Otče drahý, bude splnená. Prorokov, aby svet bol spasený. Hľa,
Už prichádza hodina, kedy bude Syn Boží vydaný do rúk hriešnikov. Koho poboskám, to je on. Píte ho. Koho hľadáte? Ježiša Nazareckého. Ja som to. Buď pozdravený, rabi. Prečo ho poslal? Prečo ho poslal? Priateľu, na čo si prišiel? Voskom zrádzaš Syna človeka. Chyťte ho, viažte ho, držte ho. Daj svoj meč na jeho miesto. Lebo všetci, čo sa chytajú meča, mečom zahynú. Alebo si myslíš, že by som nemohol poprosiť svojho Otca a On by mi nezoslal viacej ako 12 plukov anielov. Ale ako by sa potom splnilo písmo, že to má byť takto. Vyšli ste s mečmi a s kými, ako na zločinca, aby ste ma zajali. Deň čo deň som sedával a učil v chráme a nechytili ste ma. Toto všetko sa stalo, aby sa splnili písma prorokov a vôľa Otcova. Nech sa stane tvoja vôľa, Pane. Dobre, ty dostrojte, ďačte ho. Otce, dozor väčšinu na váš. Daj ruky. Poďte, nemoj sa priviaznúť do... No, priťahni. Tak, dobre. Pravda. A ideme. Pisa. Poďme, Pisa. Poď. Poď. Pripešte. Potom prápor vojakov a židovskí strážnici chytili Ježiša. Šimon Peter stál na nádvorí a zohrieval sa. Dnes noci som sa pobudila a na nádvorí bol nejaký hluk. Niekde to som počula, že veľkňazi toho Ježiša z Nazaretu chcú prebiesť pred Piláta, aby ho odsúdil. A ja som počula, že Pilát ho odsúdil na smrť. Veď celý prápor prišiel do Getsemanskej záhrady, aby ho tam zajali. A na ich čele stál Judas, jeden z jeho učeníkov. A nie je tento jeden z nich? Poznáš toho človeka? Nie, nepoznám toho človeka. A ty si chodil s Ježišom na hrešky? Veď vravím, nepoznám toho človeka. Videla si ťa, keď roznožoval chleby. Veď ty si mi dal chleba. Aj ty si bol chybý. Moja hreška predráza. Prisahám, nepoznám toho človeka. Chod, Pipsa. Kráčaj. Chod, Pipsa. Chod, kráľu. Chodme. Pipsa. Čo sa zastavuje? Nezastavuj sa. Chodme, chodme, chodme. Chod, pomôže. Tvojho syna zradil Judáš, ten posledný. Tvojho syna som zradil aj ja. Bože, odpust. Veľkňaz sa však vypitoval Ježiša na jeho učeníkov a na jeho matku. Veľrada zháňala svedectvá proti Ježišovi, aby ho vydali na smrť, ale žiadne nenašli. Mnohé totiž svedčili proti nemu falošne a ich svedectvá sa nezhodovali.
svedok. Vystúp a povedz, ako sa rúhal a čo hovorí. Počul som mu, ako hovoril, môžeš zboriť tento chrám a ono za 3 dni znova postaví. Nič neodpovedáš na to, čo títo svedčia proti tebe. Prečo mlčíš? Hovor. Zaprisám ťa na Boha živého, aby si nám povedal, či si ty Kristus, Syn Boží. Ja som to. A uvidíte Syna človeka sedieť po pravici Božej moci a prichádzať vo vlakoch nebeským. Zabiť ho, rúha sa, až potrebujeme svetov. Počuli ste jeho rúhanie? Čo sa nám vidí? Odej smrti, smrti zomrie na Kristi. Svet ma nepozná. Otče, odpustím. Ku Pilátovi! Poďme, Pilátovi. Pica. Kráčaj. Vyšiel teda Pilát k ním a spýtal sa. Akú obžalobu podávate na tohto človeka? Dnešný miesto držíte Ríma. Tento človek určuje náš národ. Strašne sa rúha. Robiať sa Synom Božím, robiať sa kráľom. Zákon Mojžišov žiada pre neho smrť. Ale aj podľa rímskeho zákona zasluhuje smrť. Jeho kráľ zavádza cisárovi a burdu. Ty si kráľ Židom? Hovoríš to sám od seba? Alebo ti to iní povedali o mne? Vari som ja Žid? Tvoj národ a veľkňazi mi ťa vydali. Čo si urobil? Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby bolo moje kráľovstvo z tohto sveta, moji služobníci by sa bili, aby som nebol vydaný do rúk Židom. Lenže moje kráľovstvo nie je stadiaľto. Tak predsa si kráľ. Áno, som kráľ. Ja som sa preto narodil. A preto som prišiel na tento svet, aby som vydal svedectvo o pravde. Lebo každý, kto je z pravdy, počúva môj hlas. Ja na ňom viny nenachádzam, ale je u nás zvykom, že vám pred Veľkou nocou prepúšťam jedného väzňa. Chcete teda, aby som vám prepustil židovského kráľa? Nie toho, Barabáša! Odveďte ho teda a zbičujte. Odme, chod kráľov. Čiže kráľ. Preto ho chceš aj usmrtiť? Hovorím ti, vládca rímskej moci, ak dovolíš, aby tento veľký prorok zomrel, bude to smrť zavinená tvojou nadvládou. My vieme, kto je on. My v neho veríme. A ja ti veľký Pilát hovorím, ak ho dáš ukrižovať, uvalíš na seba veľkú vinu bohovraždy. On je Boh. Alebo ťa zapresvedčí za to, vezmi si všetko
tejto veci bezmocný. Tvoji zúriví a pomstichtiví krajania slávia nado mnou víťazstvo. Je veľmi neskoro myslieť na jeho záchranu. Toto som ja povedal svojej sestre. Ale ak by bolo možné nejakomu pomôcť, milé rád pridám majetku sestry. Všetko, všetko, čo mám. Tvojou obetou, Pilát, je Boh, ktorý z neznámych pohnutok sa podvoluje tvojej moci. Či mu môžeš pomôcť? Ak áno, nesmierne bohatstvo bude tvoje. Ja som Lazar, ktorého z mŕtvych skriesil ten, ktorého si ty poslal na smrť. A táto... Tvoja sestra Mária je bohatá dedička. Nemôžem však nič urobiť. Som celkom bezmocný. Výrok musí byť prevedený. Ach, poďme, Lazar, a ponáhľajme sa na popravné miesto, kým nie je neskoro. Ak mu nemôžeme pomôcť, preukážme mu, že sme na neho nezabudli. On vie, že by sme mu pomohli, keby to bolo v našich silách. Nebýš kráľ židovský, ale že opovedal, som kráľ židovský. Čo som napísal, to som napísal. A keď sa mu naposmievali, viedli ho ukrižovať. Sám si niesol kríž. Vtedy istý Šimon Cyrenský, Alexandrov a Rúfov otec, vracal sa tadiaľ z poľa. Toho donútili niesť mu kríž. Vojaci, keď ukrižovali Ježiša, vzali si jeho rúcho. Ale spodný odev bol nezošívaný, v celosti od vrchu utkaný. Oni losovali. Nemárnime čas. Dajte mu kríž a nech si ho sám nesie. Zaraz mu to nesie. Okay.
nie nado mnou, ale sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Lebo prichádzajú dni, keď povedia, blahoslavené neplodné lona, čo nerodili a prsia, čo nepridájali. Poďme! A pri kríži stál jeho matka
sestra jeho matky, Mária Kleofášová a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a vedľa nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke: Žena, hľa, tvoj syn. Majstre, nenechávaj nás. Synu, hľa, matka tvoja. Drahý učiteľ, pros Boha Otca za nás opustený, nech nám bude na pomoci. Vezmeme tvoju matičku do ochrany a budeme ju mať za svoju. Žij s ním. Darujem, mati. Ona daj tam niečo. Neboj sa, namoč to poriadne. To sa dali, nebo to bude chutiť. Stali. Po jeho vzkriesení vyšli aj oni z hrobov a ukázali sa mnohým. Stotník a tí, čo spolu s ním strážili Ježiša, keď však videli zemetrasenie a to, čo sa robilo, veľmi sa báli a všetci hovorili: Naozaj, Syn Boží bol tento.
tak skončila. Skončila sa len akási divadelná hra. Ale čo si sa, sestri a bratia, neskončilo? Boj, ktorý musíme zohrať každý jeden sám. Boj o spásu svojej nesmrteľnej duše. Nie sme však sami. Je tu víťazný Kristus. Kristus víťazil a ukázal nám cestu. Cesta za Ježišom je cesta pravdy. Cesta za Ježišom je cesta svetla. Sestra, bratia, keď dnes opúšťame tento bošácky chrám, zamyslíme sa nad sebou. Nad svojimi slovami, myšlienkami, skutkami. Skutočne ja som nespôsobil, neurobila Kristovi i dnes ďalšiu ránu. Veď každý hriech dnes až do konca sveta je nové utrpenie, nové múky, nová smrť. Sestri a bratia, milí priatelia, na záver vám všetkým z úprimného srdca prajem. Ďakujem vám za pozornú účasť. Za to, že ste tak ticho sledovali tento deň. Prajem vám šťastnú cestu.